No, som si dal 180 sekúnd, akože... Ja neviem, prečo je to tomu. No akože potepurka sražky. Ma neviem, čo sa mi na sražky. Mám sražky. Ja viem, čo je sražky. Má potom pršia, pulky. No neviem. YouTube. Volám sa tam Jano Trták. Tu mám Jano i môjho brata účet. Má pšť. Ale nie, on neho, lebo viete, koľko telefónov som rozpil aj toto, lebo tu je na tomto páska, akože... Ešte neprší. To čo bolo? Ale akože je taký púchod. To sa povie púrko. Akože veľmi. Neviem. Mám otvoriť okno? Aký mám krivý? Keď mám krivé sú. Mama je venku? Dvakrát bola venku. Teraz bola akože venku. Že ma dokončí tento telefón, ja hneď vám nemôžem sa volať. No a potom hneď natáčať, alebo neviem. Až budete vidieť to na to napíšte do komentáru. Ma nemôžete klamať, dobre? Lebo to není pekné, ma kto klama, okej? Tak až to skončí. 3, 2, 1.